Ak chceš mať poriadne silné predlaktie, musíš cvičiť toto. Tiahni kladku nadol, alebo prípadne použij spodnú kladku. Na kladku si upevní 2 D-čkové adaptéry. Pohyb rob v celom rozsahu, až od končekov prstov nahor. A teraz cvik číslo 2. Pri druhom cviku predlaktie pekne natiahneš, čo je výhoda tohto cviku, následne ideš hore. Ako budeš mať unavené, tak hore sa ti nebude ísť dať tak ľahko, ale to vôbec nevadí. Využívaj tú výhodu tej spodnej natiahnutej fáze. Takisto rob to v celom rozsahu, ako ti to umožní tvoje telo. Predlaktie, ako aj iné svaly, nemusíš cvičiť hodinu, konkrétne ti stačia 2 a 2 série, keď ich dáš poriadne, tak to bohate stačí. Avšak nezabúdaj aj na obrátenú stranu predlaktia, určite nechcete vypadať takto, ako z Wednesday, musíš kompenzovať tento pohyb.